Na čo nám je Európska únia? Vymysleli sme webovú a mobilnú aplikáciu a vďaka podpore z eurofondov sme mohli náš projekt rozvíjať. Dnes má už naša apka tisíce používateľov na Slovensku. Aj vďaka eurofondom sme podporili viac ako 4000 malých a stredných podnikov. Tým sa to však nekončí. Zlepšili sme dopravnú dostupnosť naučných chodníkov a rozbehli sme projekt zakladania kreatívnych centier. Na to sú nám eurofondy. Spoločne budujeme lepšie Slovensko.